V dnešnom mini špeciáli vám porozprávam o svojich plánoch na rok 2025 a ukážem vám aj nejaké priadze z mojej kolekcie. Vítajte, ja sa volám Dagmar a toto je moje miesto, kde rozprávam o svojom pletení. A nájdete ma okrem toho aj na Instagrame, kde som Dagmiknic, a na Ravelry, kde som Dagmik. Takže vás všetkých vítam. Tí, čo ma vidíte poprvýkrát, tak som rada, že ste narazili na môj kanál, a tí, čo ma vidíte už po niekoľkátýkrát, tak vítajte späť. A dnes som si teraz pre vás prichystala taký špeciál o tom, čo sa chystám pliesť tento rok. Takže bude to asi taká inšpirácia aj pre vás, že nejaké návody možno ste ich ešte nevideli. A mám tu aj teda nachystané nejaké priadze, keďže už niektoré mám doma, takže budete vidieť aj to. Tak na sebe mám čajka pullover od Midori Hirose. Neviem, či som ho... Áno, videli ste ho v tej časti, kde som ukazovala návody, ktoré som pletala viackrát. A je to krásny teda z takého nemeckého merina, Rauerku. Takže taký menej farebný, ale máte sa na čo tešiť, lebo to budú dosť farebné priadze. Takže ja som menej farebná, ale čo budem ukazovať, bude farebné. Takže poďme na to. Ja som si vlastne prichystala 9 návodov, ktoré chcem pliesť tento rok. Je to vlastne aj na Instagrame Make9, taká výzva, kde si nachystáte 9 vecí, ktoré by ste chceli robiť v budúcom roku. Tak ja si to väčšinou každý rok robím. A teda výsledok je vždy buď menej úspešný, alebo viac úspešný. Minulý rok som urobila z Make9 iba 2 projekty, tuším. Že na začiatku som bola taká rozbehnutá a to som vedela, že čo budem pliesť, tak to som tam mala, ale potom sa to nejak zvrhlo, ale ja som to aj očakávala. A minulé roky boli asi trošku úspešnejšie, uvidíme, ako bude tento rok, ja budem rada. Nebude stačiť, aj keď polovica z toho bude upletená, takže mám tam 9 návodov, ja vám sem dám fotku a všetky veci inak budú v popise dole pod videom, prekliky na návody a tak. Takže ak by vám niečo chýbalo. Mám nachystaný samozrejme scenár. Musela som sa pripraviť, aby som to všetko mala. Takže možno budem trošku šuchatať. No. Takže prvé v poradí, ktoré už mám dlho, už na svojom zozname, už som ho mala aj minulý rok, je Intarzia Tile Scarf od Anny Husemann, čo je nemecká dizajnerka. A je to teda šál, ktorý je pletený intarziou s takými geometrickými tvarmi. A je písaný na DK priadzu a aspoň 4 farby. Plete sa to vrúbkom garter stitch, takže je to také jednoduchšie a máte tam vlastne dve možnosti. Buď to upletete aj s kapucou, alebo je tam aj možnosť bez kapuci. Ja chcem určite s kapucou. A ja som si na to vybrala Sayamu, trošku budem čuchotať, Sayamu od Pasquali. A mám teda 4 farby. Vyspala som to všetko. A teda toto by mala byť moja hlavná farba, táto tmavo-fialová. Potom mám k tomu, z tej mám 3. Potom mám k tomu takúto levandulovú a potom zelené odtiene. Tmavo-zelenú a bledozelenú. Takže to by mala byť moja kombinácia. Inak Sayama je veľmi mekučká, takže sa teším, ako sa s ňou bude pliesť, ako sa to bude správať. A ešte vám môžem povedať zloženie rýchlo, to nájdem. 50% vlna a 50%
Baby Lama. Že je to fakt mekučké. Aj trošku taký chlupok. No, takže ja budem toto pliesť z tohto. Ale teda, ja som si pozrela aj projekty, že z čoho by sa to ešte dalo iného pliesť. Určite by sa to dalo pliesť z moty od Wool-Dreamers, alebo aj z Limy a Nepálu od Dropsu, podľa mňa. Aj z Pergintu od Sandnesgar. Po prípade aj z Gillietu alebo z Ulize od Derem Natura, podľa mňa. Takže určite sa to dá z veľa vecí a ja som zvedala teda, ako to dopadne. A kedy sa k tomu dostanem, lebo už je to fakt dlho na mojom liste. A ja som teda podľa tých farieb, ja som chcela niečo do fialova a zelena, pretože mám zelený kabát a takú kontrast k tomu. Takže to je môj plán. Musím to teraz niekde odložiť. A moja kytica. Dobre, takže to je prvý. Druhý je Nola Cardigan od Yamagari, čo je japonská dizajnerka. A tento návod sa chcem poďakovať, mi poslala Peťa z Pleteníčka. Ďakujem ti, Peti. A teda už je dlho na mojom liste, ja som ho mala, tuším, už aj minulý rok. Takže som si ho preniesla. A na to už mám teda aj nakúpené v riadzu. Takže by to malo byť v pohode. A takže ja som si vybrala na to Drops Air. To vám hneď ukážem farby. Ale ešte vám porozprávam trošku o tom návode. Takže je písaný na 9 veľkostí. A je to vlastne pletené zhora, raglanový kardigan. Písaný je vlastne na bulky vzor, takže 16 očiek na 10 cm. Pletie sa tu s väčšími ihlicami na 5,5 až 5. A má to teda dve verzie, buď s obyčajným rukavom, takým úzkým, alebo so širokým. Ja chcem so širokým, samozrejme, pretože drama. A čo je na tom zaujímavé vlastne je, že sú na rukavoch sú vypletené intarziou kvety veľké. Na čo sa veľmi teším, vlastne, že vraj to nie je až také náročné, som tam čítala, že tie stredy sa asi budú robiť výšivkou a ostatné sa bude robiť tak. Uvidíme, ako to bude, ale teším sa na to a dalo by sa tam vlastne použiť aj nejaká trblietka na tie kvety, tak to uvidím. A ja tu teda chcem pliesť Drops Air z takej šialenej kombinácie. Takže toto bude môj základ. A tie kvety sa inak pletú jednou farbou, kontrastnou, ale ja som si vybrala, keďže sú tam viac tých kvetov, dve kontrastné, lebo som videla aj také projekty, takže toto budú moje kvety. Takže takéto krásne. A Drops Air je teda moja obľúbená priadza celkom, lebo je krásna mekučka. Plietla som s nej už Robinia sweater a tedy sa mi to osvedčilo. Dokonca mám aj z nej Magnolia Bloom, tam sa to držalo aj s brushed alpakou. Takže je fakt super. A teda to je tá fúkaná priadza a je to alpaka a merino a ešte asi aj nejaký poliamid, pokladám, dobre, nechce sa mi to hľadať. Takže ja budem pliesť tohto, uvidíme. A teda pozeral som, že z čoho iného by sa to dalo pliesť, keby ste chceli. A dá sa to pliesť aj do Snef Snook, z Letlopy, keď niekto na také rustikálnejšie. Aj z Izakeru Soft. Niektorí to dokonca plietli z Riosu, takže dá sa aj z Riosu, alebo ja by som aj išla možno do Wool-Dreamers Manchelopis, lebo to až tak nekúša. Takže tak, to je môj kardigan. A ideme ďalej. Ďalej tam mám návod z knižky Tokyo Twisted od Mariane Isake. Ja tu mám tú knižku, tak vám to môžem ukázať naživo.
krásna. Mám tu aj záložku s Pokémonmi. S Pokémon kartičkou môjho obľúbeného Pokémona. Môžete hádať. Je to Wooloo, ovečka. Samozrejme. Takže je to návod Denky. A je to takýto pekný vypletaný. A teda, ešte vám takto ukážem. Teda vlastne ten základ, ten bledý, je Twinny s Mohairom. A to farebné je vlastne Jensen. Takže je to takto kombinované. Ja ešte nemám nakúpené na toto, ani ešte neviem, ešte som na tým nepremýšľala, ale viem, že spiny nedám. Takže to budem musieť niečím nahradiť. Chvíľku vám poviem, že aké mám nápady. Jensen znesiem, ale je to na hranici. Takže pletie sa to zo spodu a je to teda vypletané. Je to na štyrkách sa to pletie a má to iba 4 veľkosti, takže Mariana nie je až tak inkluzívna v týchto veľkostiach, čo sa týka, takže dúfam, že sa nejak trafím. A pletie sa zo spodu, potom sa upletú rukavy a potom sa to spája a zase sa to pletie do kruhu. Takže uvidíme. Takúto konštrukciu som robila zatiaľ iba raz. Takže uvidíme, že ako to pôjde. A teda, ja som sa rozmýšľala, že s čím by sa to dalo teda nahradiť, to spinning. A Lenka mi poradila, že možno by to išlo, lebo ona teraz pletie tiež jeden návod odtiaľto. Ten, ukážem vám, ktorý. Pottery. Taký marlovaný, keď ho tu nájdem. Myslím, že či je za tým. A ona sa rozhodla, je tu. Hople z Bio-Shetlandu od BC Garnu. Takže to by som aj ja chcela vyskúšať, či ho snesiem, že by som to nahradila, lebo tam je pekná farebnica. Alebo som ešte rozmýšľala, že Holstgarn, Coast, alebo Supersoft ja nedám. Tak uvidíme, no. Že ktoré sa rozhodnem, musím si to navzorkovať a ako mi to vyjde. A Jensen by sa dal tiež nahradiť podľa mňa Lochlomondom od BC Garnu, takže uvidíme, ale určite by som chcela nejakú takú výraznejšiu farbu, tú farebnú, takže uvidíme, čo sa rozhodnem. Takže to bol ďalší, to je taký ten japonský. A ďalší japonský, ktorý mám v plánoch, je Shizen od éry Shimizu, čo je tiež ďalšie, to je japonská návrhárka. A teda, to je písané na 6 veľkosti. A ešte som chcela k tomu, že čo znamená ten názov. Ak sa dobre vyjadrím. Vlastne znamená, akože Shizen znamená prírodnosť. Ale v Japonci to neberú tak ako my, že u nás je sa príroda bráne, že čo je vonku príroda a bez ľudí, ale oni to berú, že príroda popredkávaná ľuďmi, takže také zaujímavé. A je to teda taký svetrík, ľahký, ľahučký, priesvitný, on na takej voľnej vzorke sa to pletie na 17 očiek, na 4,5 a teda je tam napísané, že môžete použiť akúkoľvek hrúbku priadze. Takže toto sa mi páči, takéto návody. Aj Midori Hirose má také ranunculus v podstate tak písaný, že môžete použiť akúkoľvek. Ale teda ja som si vybrala túto lanovú priadzu, ktorú som si kúpila v Tokiu minulý rok. A toto je už aj môj vzoreček, celkom sa upratal, ako tam ležal. Takže takúto krásnu zelenú. Je to vlastne takéto hobire. Je to vlastne 100% lan. Takže toto bude môj letný projekt. A má to takú netradičnú konštrukciu, tento svetrík, že sa to pletie vlastne, provizorne sa nahodí vzadu, potom
Potom sa vlastne platí smerom pleciam a robí sa tam veľký večkový výstrih. To isté sa potom robí vpredu. A ešte sú tam aj nejaké vrkoče, že vraj, to som ešte neštudovala. A dá sa tam a dole vlastne ten oddelený lem, takže vpredu je kratšie a vzadu dlhšie. A dá sa tam vlastne vybrať, v návode sú dve možnosti na ten výstrih, či chcete taký veľký alebo menší. To sa mi páči vždy také návody, že kde máte viac možností popísaných, takže toto je tiež jeden z nich. A teda, ja som si napísala, že z čoho iného by sa to dalo pliesť, lebo tento návod je písaný a vlastne dá sa to aj s rukavami a bez rukavy. A je písaný na takú zvláštnu priadzu. No má dnos silky banána, ktorý sa vyrába z kôre banánovníkov, teda tých stromov. A je to vlastne náhrada k hotbabu. Takže taký letný materiál, čo sa u nás asi nebude dať zohnať. Ale ja som rozmýšľala, že veľmi by sa mi to asi páčilo z Knitting for Olive Pure Silk. Z toho by to mohlo byť fakt pekné, nejakej takej prepáčte, takej bledej farby, nejakej bielej alebo bežovej, to by mohlo byť fakt dobré. A teda dajú sa tam použiť aj letné, aj neletné materiály. A čo som videla, z čoho to pletú ľudia, môžete to umpliesť z lanu od Line, od Sandnesgar, aj z Nutidenu to plietli, alebo z Bell Drops. Čo je taká stálica, aj z Titikaty Host. No a dá sa to vlastne, sú tam projekty, ktoré sú aj s rukavami, aj bez rukavu, takže to môže byť aj top. Takže tak. Musím sa napiť, lebo už mi vyschlo. Ďalšie, čo mám v poradí, to som vám ukazovala minule, je Waffle Loop Skirt od Other Loops. A teda ja už to mám navzorkované, lebo už sa na to teším. Takže je to také štrukturované. Som ďaleko. Všetko mi tu padá. No. Takže takáto krásna, je tam, použila som tu vinklom. Áno, trblica sa to. Takže to chcem. Takže je to písané na 6 veľkostí, návod. A je to teda písané, že dve priadze worsted a lace, to znamená, že tam musíte nejaký chlopok použiť. V tomto prípade ja mám alpaku jedničku. Dalo by sa to aj s mohairom, alebo aj s kašmírom inak. Lebo druhá možnosť tam je s kašmírom. Je to písané buď na Jensen plus alpaka jednička od Isageru, alebo z Gepard Gun nejakej vlny a kašmíru. Takže dalo by sa aj tak. A teda je to na 19 očiek. A je to teda tento waffle stitch a to je vlastne iba, že sa striedajú obrátko a hladko. Že dva riadky sú iba hladko a potom sa tam dva riadky sú, že sa striedajú hladko a obrátko. Takže takáto pekná. A je to teda, ako sa pletie? Pletie sa to zhora nadol. Robí sa tam ten lem, čo sa zošije, takže tam vznikne miesto asi na gumičku a potom sú tam nejaké aj skrátené rady vzadu, to som zvedavá, ako to s touto vzorkou pôjde a pridáva sa na bokoch. Takže bude to dosť vytvarované, na čo sa teším. A sú v návode dve dĺžky. Mini a midi. Takže na to sa teším a vlastne tu mám ešte sačku ďalšiu. Na to dúfam, že to twinkle mi vydrží, vyjde. Ja to plánujem tak, že iba na ten lemin nebudem to používať, aby mi to vyšlo. A chcem ja takú dĺžku. Uvidíme, no. Asi tak tesne nad koleno. Uvidíme. A chcela by som ju tak do Ačka, takže na konci by som to zúžila. Videla som, že niekto tam mal taký projekt, že to tak spravil.
A z čoho by sa to teda dalo pliesť iného, podľa mňa? Alebo z čoho aj plietli, tak dá sa to, keď chcete aj lacnejšiu verziu, z dropsu z liny a kycilku. Alebo aj z čiliatu sa to dá pliesť. Alebo som tam videla, že niekto tam použil aj tú novitu 7 bratov, ktorú ja nemám oskúšanú, ale vy určite áno. A použil na to 3 klopka, takže aj takto sa dá. Takže to je moja sukňa. To je moja vlastne druhá sukňa. Ale taká vlnená. Mám aj takú letnú. Ale aj dosť odvážna, tu moc nenosím, iba na pláž. Takže toto by bola taká vlnená, z čoho sa teším, že keď to bude. No, a keďže ja mám málo kardiganov, aj ten Nola kardigan mám vlastne v pláne, tak som si myslela ešte jeden kardigan, a to Pressed Flowers cardigan od Amy Christophers. Na Instagrame ako Savory Knitting. Prepačte. A návod je na 8 veľkosti a pletie sa zo sport priadze 24 očiek a pletie sa to mozaikovým pletením, čo není ako vypletanie obyčajné, keď pletiete s obidvoma naraz, ale tu vždycky pletiete iba s jednou farbou a vytvára to takú mozaiku. V tomto prípade sú to také krásne kytičky a teším sa na to, už to plietli niektoré z vás, takže to určite poznáte. A čo je na tom zaujímavé, vlastne tá farebná priadza sa používa tu, návod je písaný na Spin Cycle, čo mení tie farby. Takže tak to je na to zaujímavé. A ja som si teda vybrala Loft od Brooklyn Tweedu ako podkladovú farbu, takúto tmavú zelenú. Je to Forest Floor. A k tomu túto Zauberball štérke 6 a je to Italian Sunset. Len sa mi to zdá nejaké dosť tmavé, takže uvidím, že či toto nevymením za nejakú blečšiu vec, lebo je to dosť tmavé. Uvidíme, ako to bude vyzerať vzorka. No, takže to je môj plán. A takže môžete použiť akúkoľvek sport priadzu, čo je veľmi veľa na výber, ako napríklad Ulize od Rerum Natura, alebo Arroyo z Malabriga, alebo od Dropsu sú tam veľa sport priadzi ako Nord Alpaca. A túto farebnú sa dá použiť aj Edition 3 od Chapelvole, toto je tiež Chapelvole, alebo aj nejaká Nora priadza. Takže dá sa veľmi veľa vymyslieť z toho a som zvedavá, jak to bude vyzerať. Aj vlastne z majaku sa to dá, ten Tibetan Cloud majú takú krásnu sport priadzu. No, tak uvidíme. A teda pletie sa to od spodu hore, vlastne k pazuchám, potom sa to oddeli a potom sa to pletie oddelenie k ramenám. No, tak uvidíme. A je to vlastne písané, aby ste to mali také voľnejšie z pozitív ísť, takže som zvedavá. To by som fakt chcela. To už mám dlho na radare a mám málo kardiganov, takže treba na tom popracovať. Ďalej, čo som mal taký podľa mňa plný skrat, tak mne sa strašne páči Merle Loop sweater od Other Loops, ktorý sa pletie teda z bukle a sú tam také paziky. A ja som teda, keď bolo uvoľnených sestier bukle v akcii od X-Wageru, tak som to tak spontánne kúpila, len ja som si neprečítala, že s čím sa to vlastne kombinuje a úplne zle som to kúpila, lebo som si to úplne zle prečítala. Ale nevadí, no. Hneď sa k tomu dostanem. Takže je to písané, je to 6 veľkostí to má. A je to písané na sport priadzu, čo je vlastne toto bukle, plus fingering, čo vám dokopy dá aran, hrúbku a je to 16 očiek, vychádza ten vzorček. Až na 4,5, takže celkom rýchle pletenie. No, takže ono je to písané na bukle a alpaku 2.
Ja som si kúpila alpakojeničku. Z nepochopiteľných dôvodov a ešte Sensei, čo je tiež vlastne tenšie ako alpaka jednotka. Takže budem to musieť zmeniť, dokúpiť iné, ale aj tak som si tohto kúpila málo, takže každopádne budem dokupovať, ale chcem ostať v tejto farebnej kombinácii, takže uvidíme, no takže to musím dokúpiť. Ale na ten sa veľmi teším, vyzerá fakt super. On sa pletie z hora na dol a má taký veľký golier, ktorý sa ešte prišíva, že ho tak robíte z toho takú asymetricky, takže som zvedavá, ako sa to, že sa twisted, takže sa nejak zatočí, ja neviem, ale vyzerá to fakt super. A robia sa tam teda vlastne pásiky. Máte tú podkladovú farbu, to bukle a robíte tam pásiky jeden v tej podobnej farbe, ako je toto, a potom kontrastný. A ono je to také pekné, zastreté a teším sa na to. A pekné huňaté. A tiež je to vlastne taký voľnejší sveter, malo by tam byť 25 až 35 cm nadmerok, tak uvidíme. A určite by to šlo pliesť aj z dropsu, z bukle a tam nejaké fingeringy na to, takže dá sa to aj v tomto a na ten, no, takže budem musieť kúpiť ešte. No, ďalší návod je z knižky tiež, čo mám, takže vám ho ukážem naživo. Je to z knižky Knit od Rose Knitwear, od Alice Hoyle. A je to vlastne aj táto drift jacket. Čiže sa poviem, že či to je nejaký väčší obrázok. A je to teda krásna taká tiež cardigan, ale skôr jacket, lebo je to fakt hrubé. Takže ono je to jak skôr taký kabátik. No, neviem to nájsť. To mám. Ale pozerám, že takže takto krásne. Sú tam tie krásne osmičky cables a sú také fakt také inakšie jak všetky. Nie sú také tie tradičné, také moderné, nepravidelné a veľké a v lete sa to vlastne buď super bulky, takže na osmičkách, a buď teda tam je napísané Drops Andes, alebo od Wool & the Gang Al Pacino Merino. Ja asi z toho Dropsu ešte nemám kúpené. Ešte ani neviem akú farbu, ale uvidíme. Aj vlastne oversized ten jacket. Veľké osmičky, ktoré sú nepravidelné. Vysoký golier, ktorý sa dá buď preložiť, alebo si ho vlastne zagombikujete. A platí sa tam späť, takže nie je do kruhu, keďže je to vlastne aj cardigan a zo spodu sa to pletie. A keďže je to na takú hrubú priedu, tak je to fakt ťažké a je tam dôležité ten blocking, takže vyblokovať, aby to bolo pekné. No. A dá sa kúpiť návod aj samostatne, keby niekto chcel a nechce knižku celú. Na to sa teším a to by mohlo byť docela rýchle, takže ja milujem rýchle projekty. Takže to je môj plán, ale na to musím ešte vybrať farbu. A ďalej mám posledný, tiež ďalší cardigan, prekvapenie. Je Nordlic cardigan od The Fiber Tales, ktorý je písaný na 9 veľkostí a je písaný na dekačkovú priadu z briošu. A mňa to, a Nordlic znamená severný, takže je to od dánskej dizajnerky a má takú netradičnú konštrukciu, že sa to pletie rôznymi smermi, sú tam aj skrátené rady na gombiky, vlastne všetko je brioši, okrem tých lemov, tie sú normálne. No tak som zvedavá, tiež to je voľnejší cardigan. A je písaný na Fiber Tales Organic Gotland Ply. Vlastne Fiber Tales, tá dizajnerka má aj svoju priadzu, ktorú tuším majú jej rodičia na nejakú farmu, kde majú ovečky a z toho dáva vyrábať. Nie som si istá.
Ona má aj svoj podcast na YouTube, veľmi pekný, taký škandinávsky. Krásny dom majú a vlastne aj odtiaľ som sa inšpirovala, lebo som to tam videla, ako ho plietla a naozaj sa mi páčil. A ja milujem brioš a chcem niečo s briošom. A briošový sveter nemám, ani kardigan, ani sveter, takže chcem. A ja teda by som to, takže je to skôr na takú rustikálnejšiu priadu, tak ja som rozmýšľala, že teda z čoho by sa to dalo. Tak dalo by sa to určite z moty od Waldrimers, alebo z Lochlomondu od BC Garn, prípadne z Gilliatu. A mne sa celkom páčil aj Waldrimers Larin Conada, tak uvidíme. Ale ešte sú rôzne dekčkové briady, ako BFL, Natural Decay od West Yorkshire. Takže veľa možností. Tým pádom si neviem vybrať. Ešte nemám ani vybrať, takže... Ale určite to bude nejaká jednoduchá farba na tento kardigan a nejaký bude takýto rustikálnejší, takže to sa teším. Takže to bolo všetkých mojich 9 projektov. Dúfam, že som vám inšpirovala aspoň trochu. A mám tu taký bonus, aby som vám ukázala nejaké priadze z mojej kolekcie, z mojho stašu, mojej sisliarne. Tak tu mám ešte nejaké návody, ktoré už mám aj kúpené a už mám aj na nich priadzu. Takže by som ich mohla pliesť, ale teda uvidím, keď sa k tomu dostanem, že či dostanú prednosť tie alebo tie. Ale tak som si pre vás nachystala a predtým sa ešte trošku napijem, lebo dneska veľa rozprávam. No. Takže prvé, ale už ste väčšinu inak videli, takže, ale tak pre zopakovanie. Prvé bude Elton Pullover s mojím Quick Fibrom, ktorý mám spojený dokopy, lebo som si z toho robila korunu. A je to Quick Fiber Dashing Sassy a odtieň Shusui. Je to takéto krásna s takými speckles. Takže fingering, krásny singles, jednonitka. Takže tomu som sa nedostala nedopatrením, to už som celá minulý rok. A k tomu takýto mohair od Lamana Premier. Nemám tu tú etiketu, takže neviem vám povedať presne, ale je fakt jemnučký. To som kupovala ešte v Mnichove dávno. Myslím si, že spolu to bude super. A to som chcela pliesť už minulý rok na kal z Chochy. Lenže som prespala to prihlasovanie na kal, takže nebol. Takže tento rok možno na kal z Chochy opäť vyskúšam. Musím sa stihnúť prihlásiť. Už teraz viem, že je to v septembri a že sa prihlasuje už v auguste, takže si na to dám pozor. Takže toto je jedno. Takže vidíte, ja mám takéto skvosty. Potom, to už som mala na svojom Make 9 asi 2 roky po sebe, ale aj tak som to nikdy nespravila, neviem prečo. A je to True Friend od Very Valimaki. A to som si vybrala preto, lebo mám už dlho v steši tento Metoš Whisky Barrel. Takúto krásnu hnedú. Vidíte, krásnu. S takými menej hnedými. No, aj taká aj do modra sú tam. Tie tu mám tiež z Mnichova už veľmi dlho. A k tomu som si teda dokúpila Malabrigo sok, ktorý sa mi rozpadá. A Sandbank, odtieň Sandbank 2. Takže toto je vlastne kontrastná farba, takže takýto hnedobledý by som chcela. Uvidíme, že či sa k tomu dostanem. Už je to veľmi starý návod od Very, ale bol veľmi populárny, keď bol nový, takže
Ja som tedy zaspala, ale teraz sa možno k tomu dostanem. Takže táto moja kráska by konečne bola spotrebovaná. Takže to je ďalšia vec. Potom mám už strašne dlho aj nakúpený návod od Forest Key West od Tety Lucak. Ja som to chcela z obyčajnej dropsu Flory s modrou a bielou. Ale ja som chcela takú modrotlačovú modrú. To teda není taká, takže stále ešte rozmýšľam, že či to teda inú farbu by mi sa malo, či to môže byť, takže to sú taká na pochybách. A teda je to fingeringová vesta, takže to je aj na dlho, ale je tam aj vyplatanie, aj interzia. Ten návod sa mi vždycky páčil, no tak uvidíme, možno sa k tomu dostaneme, ale tak nie je to tam náročné, lebo tam vlastne tuším, to vychádza, že 3+1 farba na tú Floru, takže to by som možno našla aj nejakú inú farbu. Takže to takú vestičku. Potom sa mám takú chuťovku Race Crop od Annie Lupton. A ja mám v kolekcii už strašne dlho takúto vec, ktorú nemá ani etiketu. A je to takáto štrukturovaná, že má aj hrubšie, tenšie, takto farebná, oranžová. A tu som dostala od mami, keď bola ona v Južnej Amerike a bola v obchode v Argentíne, tuším to bolo, neviem, tuším áno. A to bolo voľa, kedy obchod, kde Chochy robila Locatelli. Alebo ešte stále, neviem. Takže tuto by som chcela na to spotrebovať. A to je vlastne písané na bulky, takže to by mohla výjsť. Musím si ten vzoreček už konečne urobiť. Takže toto takto chuťovku mám. Potom, čo už som si robila aj vzorček, a už som to chcela prejsť minulý rok, je Warp and Weft Raglan. Warp and Weft sa to volá iba. Od Jessie Made Designs. A ja som chcela použiť. Toto je taký akryl. Počkajte, ako sa to volá. Mám tu aj od Elian Country. Čo som dostala. A toto je vlastne drop snapal. A toto je vzoreček. Ktorý je asi mega tmavý. Čakajte. A ne, dobré. Kde sa vlastne strieda jedno čierne očko a jedno farebné a potom ďalší riadok je to opačne. Takýto vzoreček som si až takýto veľký a potom som potrebovala ihlicu, tak som to dala na takýto uzavierač očiek. Takže neviem ešte ani, či som sa dostala na vzorku, budem to musieť znova urobiť. Ja neviem, na akých ihliciach som to robila. A teda ja neviem moc dobre vypletať, neviem to držať, náraz to robiť, takže to furt dávam dole, takže je to náročné, uvidím, ale veľmi sa mi páči ten sveter a toto by bol taký sveter do lesa alebo na opekačky, keďže to nie je nejaká fancy priadza, takže toto by mohlo byť. A teda ešte ste už tiež videli, toto moja krásku od Prue Yarns Punk Rock Unicorn. Odtieň Clematis. Toto krásna fialová. Mohair. A z toho som chcela Ghost Whisperer od Parknit. To je fakt skvelá. Takže to by som mohla mať aj rýchlo. Takže takýto môj mohair. A ešte som teda jedno vytiahla nejaké moje... Ešte tu mám takéto dve krásky. Ručne farbené. Ktoré sa k sebe super hodia. Takže by z toho mohla byť nejaká šatka. Mne sa veľmi páči All the Angles od Stefana Westa. Stevena. Takže rozmýšľam nad tým. Ale išla by z toho aj Colora. A teda, toto je, tuším, a teraz si asi nesloveniem, ale keď tak vám to sem dám. Love Spooning, je to Love Spooning, BFL podľa mňa.
Odtiaľ neviem aký, ale dávam tu sem, ak to nájdem. A toto je ponožkovka od Paulinky z vlny na predaj. To už mám tiež, obidve mám veľmi dlho v svojej kolekcii a teda zaslúžili by si asi, že? Aby z nich niečo bolo. No, takže to je všetko. Dúfam, že som vás inšpirovala aspoň trochu a teda budem rada, ak mi napíšete do komentára, aký máte vy plán, čo sa chystáte pliesť v roku 2025 a tiež mi dajte vedieť, či sa vám takýto typ videa páčil, že kde vám predstavím nejaké návody. Lebo mne sa takéto videa veľmi páčia od zahraničných youtuberov a youtuberiek, takže ak sa vám to páči, tak mi dajte vedieť, či mám v tom pokračovať, lebo určite mne sa to páči a rada si to takto pripravujem, takže ak by ste chceli, tak dajte vedieť a teším sa na ten rok 2025 a dúfam, že aspoň polovica z toho sa mi podarí, čo mám plány. Nech sa mi trošku teda tá kolekcia zníži, čo mám doma a tak vám prajem krásne prepletené dni. Nech nájdete ten správny projekt, ktorý vás bude baviť. Ahojte na budúce.